oproti tej druhej, tam tomu druhému Ečku, táto je hodne jednoduchšia. Krátka je, no. A to Ečko druhé, jak sa volá? To je tá výzva, tuším, že nie? Asi. To je výzva. Toto je aimha, toto je fúha a tam to je výzva. Ja tam to ešte ťažšie, hej. Tak keby som vyvedol sa, tak to vyhodil. No, však to To je jedno, ako to som zviečila napis, si pozriem. To treba ísť dolu potom? Nie, však tu je starý na Davide, tam je No dvoj. dobre, veď hovorím, že keby som už vyliezol k tomu Ja, a či zase tak na to je. hej, že môžeš sa pozrieť, Ľubo, tu náš inštruktáž. Horšie, ak tú človek ruky tak bude. No tak sa chytí. Jej. To sa nepohne. Treba to, na tieto už je dobre mať ochotcená. No, to je ináč úplne regulérne na Lebo na lane. to sa zavesíte a oddychnete sa. Áno, Čiže áno. na toto je. Lana sa nikdy neohne, keď sa budete držať lana, to si neoddychnete. Tu mám ešte viac trpnú ruky, lebo sú stále napäté. Hej, Ľubo vraj, že má. Prúde. Čo? Máš? Vieš oddychnúť na tom? Kde máš? Ako? Aha, fakt, on má toto. Čo som spomínala. Aha. No čo je, či? No už akože na Asi tom nie. láne to už, lebo však to už vieš otábať, že na ukaz to vyjdeš, vieš ako. To nám nevadí, my si to pozrieme aj tak. Keby takto hovorím, ti ono donesieš mi Áno, tam máš letnici, ty vieš. Nie, ale toto nie, ale však čo? Ľubo, čo musíme urobiť, aby sme ťa vyhecovali? Ty si jak taký diablik. Tak sa mi makruje z dola, Však vieš. donesieš mi oni. Kristo, pánu. Zaháknem si a Či niekde veričku. Vidíš tak, pardon, potom vyhodneš. Pozri na tie ramena, podľa mňa on to dáva na rukách, vieš, on neviem si používať. Vidíš, lebo to celé vysí. Jo, tam je, hej, sa dá takým na stolu, dobre. A tu je taká diera, do ktorej môžeš No, zahnúť. keď teraz vidím, tak to je hlavne No, oddychá. no, Ja tam dosť veľa Tam, tých. tam. Či trošku vyššie. Vyššie. Ale vysí, že Á, No pozri. Ne, však to je... pokračuj. Nechceš sa priháčkať? ide. Lebo... A vážne to je to také tam, vieš, Áno, každý deň niekoho dávajú dole, tak... ale on má toto oddychové, jemu to nehrozí. Ja, že Ty si poď môže ho potom oddychnúť potom. vyjdeš, ne? Aby ste nevolali horskáču. A čo ste mu pomohli? Nie, sám vyšiel. Navigáciou. Dá sa s tým ísť. Čo, zahákne sa, počká si 5 minút, oddychne si a môže ďalej Ja si zase. tiež myslím. Takto sa tu hľadá. Na rukavice, takže pohode. Joj. Nestúpal Naomi. Nič sa mu nemôže stať, lebo on má ešte taký bulbok na oby. Ale tam musí prekvapčiť. No, sa na to dal. Ojoj. No dobre. Nie, už si počúvala hore. Není. No je. Ešte stále sa môžeš spustiť. No je fajn. Vy sa na to nechcete ani pozerať, Nie, áno, ale ja Až ten druhý vyzerá s tými onými šnúrami ako vianočný stromček. Chceš fotku? Počkaj, spravme si fotku in memoriam takú peknú, vieš? No, Ježiši. Ale na čomu je to po tých špagátov? Ja viem, dávaj prvú pomoc druhého stupňa. Viem, že to asi není vhodné, ale skúsa pozrieť sa niekde. Nie, pozri. Teraz je na takom kľudkom doma. Počkaj, lakom bude O! Super, díky. Počkaj ešte raz. Sudák. Ľubo. Dobre, ideš, super. Podľa mňa ty to ideš. Kolega, potom sa tu tie veci bude zavadzať. Nie, typek to prejde raz, dva. Šipujo leze, jak On je veverička. šikovný. Pozri na to. Nerobí to prvýkrát. Ste špíca. Len sa nepchaj pod neho, aby náhodou ti dačo nespadlo z jeho nôh na hlavu. Alebo do tváre. Počkaj, ja si urobím fotku s Ľubom. Ale však na to tu sme. Ja že on z dola, hej, že no. Všetci si tak správme. Počkaj. No tak ďalší tehli dole, hej? My môžeme nimi plýtvať. Výborne. Označené. To už mali povedať, jak tí oni, že vedia recept na Coca-Colu, vieš? Ja. Lietadle a tak. Bojíš sa, Ľubo? Zatiaľ v pohode. Pozri, oddychuje na skobe.
Je zahnutý, či som na to dal? Je. No, no. Pripomenula som mu zahalknúť sa. On to chcel byť jak tam, ten. No akože, vieš, že mňa na tom desí aj to, že neviem, či sebe natoľko dostatočne verím, že to nie je dobré tento zahakovaný. No dobre, ale tak už aj tak moc cesta späť nie je. No ešte stále môžeš zliesť. Ešte nič Tá je to by sa ešte... Neviem, ja by som to poslal. No dobre, no a vy ste to šli hore? Jasne. Nie? hej. Ešte nie, ale už... Ale už rozmýšľaj, hej? Už by som to mal spraviť. No dobre, no ale budú tam všade úchyty, hej? Neskončí tak, nie, že je tam ani jeden budeme úchyt. musieť viesť po stále, ináč som prdeli. Tých kramlí tam veľa není. Tam nie sú žiadne. Ale viem sa takto na lane ťahať, Áno, hej? lano je až do hora. Lano je všade. No dobré, a v Vidím polke... na tebou, tam je lano až úplne na vrchol. Už napríklad ten druhý pán už je hore. Hej. Hej, tak povedz mu, nech ťa počká. Nech ti pomôže. To už je pokojná skala. No, to hlavne na tom